Zdravím vás, milí priatelia! Svet okolo nás nám ponúka veľa rôznych tém na rozjímanie, no zdá sa, že v týchto zvláštnych časoch sa celé naše dianie nejak skoncentrovalo len na tému jedinú. Preto mi hneď v úvode prepáčte, že aj ja sa musím chtiac, nechtiac venovať hlavne tej našej epidemiologickej chunte, ktorá je momentálne pri moci a zubami nechtami sa jej drží. Pre veľký úspech mi teda dovolte slávnostne otvoriť v poradi ďalší diel otázok na premiéra. One time. One more time. Veľkou témou týchto dní je tzv. lockdown krajiny a s tým súvisiace celoplošné testovanie národa. Kým pritom prvom oceňujem aspoň to, že jeho Igorodie sa toto slovo zrejme s veľkou námahou, ale konečne naučilo vyslovovať správne, s tým druhým nie som si tak úplne istý. Ale pekne po poriadku. Správne, pán premiér, Výraz lockdown v angličtine znamená nútené uzatvorenie ľudí tam, kde sa momentálne nachádzajú. No a blackout, ktoré ste tak veľmi rád skloňovali na jar, znamená celoplošný výpadok prúdu. No niečo také, čo máte možno vy a vaši ministri v hlave asi od svojho zdvolenia alebo možno už dlhšiu dobu. Ono je to vôbec najväčšou absurditou, že chcete testovať celý národ všetkých Slovákov. Pričom by úplne stačilo, keby ste dali vyšetriť najprv sám seba. No, ale čo už, veď aj za socializmu chodil taký vtip, že my sme dobrí, ale národ treba vymeniť. Takže je to tu znova. Poďme ďalej k tomu celoplošnému testovaniu. Mimoriadne uznávaný český evolučný biológ pán Jaroslav Fleger, ktorý s veľkou presnosťou v minulosti predpovedal vývoj pandémie v Českej republike, pre portál Noviny SK dal jasne najavo, čo si o plošnom testovaní myslí pozitíva tam on nevidí, úprimne povedané z epidemiologického hľadiska táto akcia nedáva žiadny zmysel. Je to samozrejme jeho názor. A vysvetlil aj prečo, že ak by tie testy boli čo i len na 2% nepresné, tak nám budú 10 000 pozitívne testovaných ľudí pobehovať po krajine a pritom si budú mysleť, že sú negatívni. A keďže vieme, že tie testy nie sú až tak presné, naozaj opakujem, nie sú až tak presné, dokonca to potvrdil aj ich vynálezca. Takže si myslím, že do omilu tu dostaneme podstatne viac ľudí. Pán Jaroslav Flegr tvrdí, že takéto testovanie si môže dovoliť len strašne hlúpa krajina a ešte aj strašne bohatá krajina. Takže sme hlúpi a bohatí. Alebo je tu ešte jedna možnosť, ešte veľmi skorumpovaná krajina. A myslím si, že aj toto splňame. Šťastlivec v tomto prípade je istý, ten jackpot vieme kam išiel. Tuto výhru si odnese človek, ktorý sídli v takom rozprávkovom domčeku v Trnavskom kraji a vyhral on čísla, možno sú to náhodné čísla, v tejto obľúbenej covid lotérie, kde notársky dozor robili vládni činitelia. V tejto súvislosti je veľmi zdravé si pripomenúť isté okolnosti ohľadom tohto biznisu v dozornej rade firmy Lab Lambda ktorá má zabezpečiť časť antigenových testov má byť pán doktor Ivan Juráš ktorý v roku 2001 zakladal spolu s Richardom Sulíkom Robertom Mistríkom Jurajom Drobom, Ľubomírom Galkom a ďalšími Liberálny dom SRO no náhoda ďalšie údajné prepojenie je tu spera právnika Jana Čarnogurska mladšieho, citujem, kto stojí za touto trnavskou firmou, pre ktorú zákon neplatí, ak ide o milióny. Pani Pavlinka Matovičová, starajúca sa o peniaze rodiny, o tom nevie nič. Vraj deti pána premiéra chodia do školy, ktorú spoluvlastní majiteľ firmy Eurolab. Konec citátu. No, jedno sa im musí nechať. To testovanie je skutočne geniálny podnikateľský plán. Nič viac, nič menej. My všetci sa na to skladáme a niekto to potom zinkasuje za každého z tých nešťastníkov, ktorí stojá tam v rade pred testovacími miestosťami. Toto oje babranie nemá období, ale ako keby som to už niekde videl. Zařídíšli, aby bylo dost nemocných, jmenujte tě primářem. Co takhle povinné očkování obyvatel Ostrova? Brávo, Jmenují ministrem zdravotnictví. Nedá mi nedotknúť sa udalostí zo 17. októbra tohto roku. Jedná sa o protest pred úradom vlády. Keď si spomínate, tak vodné dela boli použité trikrát v nedávnej histórii. Bolo to na sviečkovej manifestácii, ale vtedy sme sa hrali na totalitu. Potom to boli protigorilie protesty. Pán Lipčic poslal vodné dela na demonstrantov za čas demokratickej vlády pani Radičovej. A teraz tretíkrát za vlády demokrata a slušno človeka pána Matoviča tiež prišlo vodné nedelo, postriekať demonstrantov. Ja netvrdím, ani nechcem hodnotiť úroveň toho protestu, nechcem sa vyjadrovať o účastníkoch. Samozrejme, boli tam aj slušní ľudia, boli tam aj výtržníci, boli tam aj provokatéri. Kade kto tam bol, nechcem to rozoberať. Ja si len v celku myslím, že v oktobri na Slovensku nie je taká klíma, že by bolo treba horúce hlavy chladiť vodným delom. A nakoniec to prispieva ani imunite tých zúčastnených a potom imunite celého národa. Ale o týchto protestoch už povedal v minulosti niekto iný, no tak na čo si ja budem hubu drať, no nie? Že niekto tu surovo zneužíva to, že ľudia sú nasratí. To majú kurník jedno šťastie, že ja som tam včera nebola. To by videli protest. Če Gevara šuvik je, oproti tomu, čo ja by som tam vyvádzala. Štyri vodné diela by im nestačili. Keď sme pri tých represívnych opatreniach, tak mi nedá nespomenúť znovu otrepaný lockdown. Natiska sa tu otázka, ako bude policia kontrolovať všetky tieto prikázania nášho najvyššieho. Ako bude kontrolovať všetky tie obmedzenia, ktoré na nás uvalil. Uh, ľudia v tom majú dosť chaos, tie príkazy sú dosť také vágne, možno aj nepresné. Starostlivosť o blízku osobu, nákup do najbližšieho obchodu. Niekto má najbližší obchod dosť ďaleko, niekto má blízko. Takže on nám bude prikazovať, že tento obchod je tvoj najbližší a do tohto už nesmieš ísť. Ako keby to nebolo jedno. Prečo sa robí táto panika? A to najkrajšie je absolútne to venčenie psa 100 metrov od domu. Takže keď pôjdem s brendou von, tak si budem musieť zobrať pásmo, aby som, nedaj Bože, neporušil nejaké nariadenie Igora Veľkého. A čo keď tomu psovi, e, viete, e, psi, keď idú vykonať tú veľkú potrebu, tak sa točia tak dokola, a potom zistia, že to miesto není dobré, potom ide trošku ďalej. A čo keď Brenda sa rozhodne, že tú svoju veľkú potrebu vykoná 110 metrov od domu, čo potom? Zavrú ma, budú ma bičovať, alebo čo? Však je to celé nezmyselné. Ja chápem, že vláda musela prijať nejaké opatrenia a niečo spraviť, aby bola vidieť nejaká činnosť, ale preboha, niečo také zmysluplné by sa tam nenašlo. Obmedzenie, ale rozumné, napríklad Češi povolili svojim občanom chodiť na chalupy, na chaty, lebo na vidieku je menšia koncentrácia obyvateľstva. Nie. Igor nás e, zavrel v okresoch, aby sme sa nemohli hýbať. Nervozita narastá, riziko psychických ochorení podľa vzoru najvyššieho takisto. Kam to smeruje? Našťastie nám Igor dovolil vychádzať von z našich príbytkov aspoň pod rúškom noci. Takže možno o 3 ráno bude niekde Bašavel. premiér, ako vnímate pád preferencií svojej vlastnej strany? Podľa prieskumu e, popularita klesla o 10% a to hovorí za všetko. Ale to nie je to podstatné. Ja netvrdím, že by ma toto číslo nejakým spôsobom vytešovalo. Mňa desí tých 15%, čo tam zostalo. Tých 15% voličov, ako keby malo vypísaný poukaz na doživotný pobyt v Pinelovej nemocnici. Po tomto všetkom to stále nie je dobré. A vy, ktorí ma neustále hejtujete, že sú to len moje prázdne reči a žiadne riešenia, tak vám hovorím. Riešenia ponúkam prakticky v každom videu, len vy neviete pozerať a počúvať s porozumením. A ešte chcete riešenie, ktoré by fungovalo hneď. Tak ak by som dokázal robiť zázraky, tak prečo by som sa hral s nejakými videami? Spravil by som zázrak a bolo by vymalované. Nemyslíte? Vy hejterské mozgové trasty. Riešenie je mimoriadne zdlhavé a výsledok je vždy neistý. Každý jeden liečiteľ, aj tí rozumnejší doktory vám povedia, že nemoc sa lieči toľko mesiacov, koľko rokov sa tá samotná nemoc ukladala v tele pacienta. Takže nečakajte, že to bude hneď alebo po nejakom proteste alebo po troch protestoch. Stále sa vraciam k tým 15%, aj keď ja tomu číslu neverím, lebo neverím, že by na Slovensku mohlo existovať toľko obmedzených ľudí, ale keby sme to aj predelili dvomi a dostaneme sa na 7,5%, stále je to veľa. Vážení, musíme toto percento dostať pod 3%. Vtedy to začne byť zaujímavé. Ja na tom pracujem. Verím, že bude mať aj nejakých následovníkov, ktorí toto budú robiť. A žiadam aj vás, pracujte na tom vy, lebo toto je jediné riešenie. Žiadne búchanie na závretu v ránu uh, úradu vlády, keď je tam len vrátnik, vám nepomôže. Ovplyvňujte ľudí vo svojom okolí, ovplyvňujte ľudí v rodine, na pracovisku. Vysvetľujte im nenásilnou formou, e, nerobte si z nich srandu, len im vysvetľujte, dávajte im fakty. A núťte ich, aby vám tieto fakty vyvracali. Až keď si vylámu zuby na vyvracaní nezmyselností, až potom oni sami pochopia, že spravili chybu. Áno, toto je riešenie, je strašne dlhé, je strašne náročné, ale nič iné nám nepomôže, lebo sme vo vojne. A ja som si dal aj maskačové tričko, lebo sme vo vojne. Alebo vojne s ľudskou hlúposťou. A ako viete, tá sa vyhrať nedá, len sa dajú tlmiť jej následky. Zaujal ma facebookový status poslaneckého asistenta Maroša Stana. Tento asistent je asistentom pána Petra Žigu. Na úvod poviem, že nemám ich rád. Ani Žigu, ani Stana. Mám ich v zuboch ešte z čias, keď Žiga bol ministrom životného prostredia a Stano mi cez media odkázal v prípade v skládky, že vraj vykopávam otvorené dvere. Tak Maroško, príď sa pozrieť do vrakune, ako sú tie dvere otvorené. Prešlo 5 rokov od tvojho vyhlásenia v médiách a dvere nie, že sú zavreté. Oni sú zabetonované. A s vrakunskou skladkou sa nič nerobí. Ale naspäť k tomu, čo som vám chcel povedať. Vraj Žiga povedal v televízii Markíza, že za celoplošným testovaním môže byť aj odvedenie pozornosti od nevydarenej pomoci ľuďom a premiérové PR. Na to Matovič v zákulisi v raj vykríkol idiot, je to idiot, hajzel jeden a obrátil sa na stana. Vy ste tu s ním, odkážte mu, že je to idiot. No, aj takíto premiéry sú na svete, aj keď myslím si, že neprevažujú. A potom Žiga začal spochybňovať dostatočnú účinnosť plánovaných testov, Urobil to predčasom sám Igor Matovič, čo je zaujímavé, a potvrdili to aj veci, čiže žiadna novinka. A potom nasledoval Matovičov hysterický výkrik v raj, že sa nechám by šíriť takéto kotlebovské reči. Tak už keď každý povie niečo iné, tak už sú to kotlebovské reči, ten kotleba vám musí ležať ale v žalúdku. A potom pritvrdil, že postaviť k múru a zastreliť. No, ako som spomenul, v prípade Žigu a Stana nejaká tá represia mne osobne by bola vlastná, lebo nemám týchto ľudí rád. Podľa mňa sú to veľkí neprofesionáli a ešte aj tým, že odišli zo smeru do hlasu, len to počkrtli. Ale Premiér sa nesmie vyjadriť voči svojmu politickému oponentovi a čo viac, nesmie sa vyjadriť k žiadnej ľudskej bytosti. No to kam sme sa dostali? Áno, niektorí prirovnávajú premiéra k istému diktátorovi a ja si myslím, že. V istom zmysle aj majú pravdu, lebo jeho skutky sú dosť paralelné. Len si ešte nedovolí to, čo si dovolil ten diktátor. Ale však ešte není všetkým dňom koniec, nie? Dostal som podnet na tzv. Norimberský kódex, ktorý vznikol po druhej svetovej vojne, po tých norimberských procesoch. Je na Wikipédii, všetkým vám odporúčam si to prečítať, nie je to dlhý text. Ja by som len zacitoval z úvodu, z prvého bodu. Citujem. Dobrovoľný súhlas ľudskej osoby je absolútne nevyhnutný. To znamená, že dotknutá osoba musí byť právne spôsobila dať súhlas. Musí byť v postavení, v ktorom má moc vykonávať slobodné rozhodnutia a to bez ovplyvňovania akýmkoľvek násilným podvodom, klamstvom, zavádzaním, hrozbami, preháňaním či inou skrytou záľudnou podobou obmedzovania alebo donúcovania. Musí tiež mať dostatočné poznanie a pochopenie podstaty predmetnej záležitosti, čo jej umožní učiniť informované a zasvetené rozhodnutie. To si vyžaduje, aby bol účastník pokusu pred prijatím súhlasného rozhodnutia oboznámený s povahou, trvaním a účelom pokusu, so spôsobom a prostriedkami, ktoré majú byť v pokuse použité, so všetkými nepríjemnosťami a nebezpečenstvami, ktoré možno odôvodnene očakávať, ako aj s účinkami na svoje zdravie alebo osobnosť, ktoré možno nastanú kvôli jeho účasti na tomto pokuse. Text pokračuje ďalej, kľudne si to prečítajte. Áno, môžete niektorí namietať, že tu sa nejedná o pokus, tu sa jedná o testovanie. Za chvíľu sa tu bude jednať o vakcináciu, či dobrovoľnú alebo nedobrovoľnú. Ale myslím si, že niektorí a dokonca aj právnici majú na túto skutočnosť názor veľmi jednoznačný. Preto vás žiadam, prečítajte si Norimberský kódex a ak bude treba, isté ustanovenia môžete použiť. Nie je to tak, pán premiér? Veď ktoré iné krajiny idú plošne testovať? Ja osobne viem len o Slovensku, možno, že sa pripojí Česká republika. Je to len moja neodbytná myšlienka a môžete ju nazvať konšpiračnou myšlienkou. Ja sa tomuto označeniu nebránim. Ja fakt neviem, čo to je. Ale mne to prípada, ako keby Slovensko bolo Petriho a Slováci a Slovenky boli pokusnými králikmi v tejto Petriho miske. Ako to prípadá vám? A na záver ešte jedna otázka. Nebude to otázka na premiéra, je to otázka, ktorú som dostal ja od Diváka William'a. Budem citovať: Pán Juraj, ako sa zachovať v zahraničí, ak dostanem otázku, či som z tej krajiny, kde nám vládnu a vytvárajú hanbu na čele? No nemám slušné slovo. Ja sa snažím tie slušné slova hľadať. Ide mi to čím ďalej, tým horšie. Pán William, ja by som povedal takto. Povedzte, že ste zo Slovenska. A Slovensko je taká istá krajina ako všetky ostatné, lebo na Slovensku sú aj rozumní ľudia, aj keď možno nie sú v prevahe, ale sú aj ľudia hlúpi a ľudia nevýslovne hlúpi. A zdá sa, že momentálne tieto dve skupiny sú momentálne v prevahe. A dodajte, že dúfate, že tá mlčiaca väčšina, ktorej je naozaj podľa mňa minimálne dve tretiny, ak nie tri štvrtiny, že konečne pochopí, že tu už naozaj o niečo ide, že ide o zdravie ich, zdravie ich detí, zdravie ich rodičov a možno v neposlednom rade môže ísť niekomu aj o život a že sa spametáme a že budeme zase krajina, na ktorú si budú ukazovať prstom, ale nie preto, že nám vládnu ľudia, ako by som to teraz... Vidíte zase tie slušné slova? Ľudia takého velice svojského mentálneho zamerania, ale že nám tu vládnu ľudia, ktorí sú rozumní. Len na to by sme potrebovali aj dostatok rozumných voličov, aby ich zvolili na tie miesta, z ktorých nám budú vládnuť. Ďakujem za otázku. Pán premiér, spolu s Petrom máme na vás takú logickú otázku. A pretože otázka je logická, tak pochybujem, že či už vy, alebo grémium ministrov, alebo váš krízový štáb budú schopní na ňu odpovedať. Vy tvrdíte, že odberné miesta sú bezpečné, že sa tam nemôže nikto nákaziť, že sú dezinfikované neustále a tak ďalej. Tak mi potom vysvetlíte, prečo ten personál, ktorý tie vzorky od Doberá, je oblečený v oblekoch e, ako astronauti. Však tie miesta sú bezpečné. Tam sa nikto nemôže nakaziť. Takže nákaza hrozí ani im. Môžete mi to vysvetliť? A ďalšia vec, e, je zakázané sa zgrupovávať nad 6 osôb aj v exteriéri. Čiže keď tí ľudia budú prichádzať na tie odberné miesta, tak e, to majú byť v akých e, rozostupoch kilometrových, tak potom ja neviem, tá naša krajina nie je až taká veľká, aby sme si mohli udržať tieto rozostupy. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Naozaj dnes sa mi nepodarilo natočiť nejaké veselé a úsmevné video, aj keď možno miestami ste sa zasmiali cez slzy. Pozdravujem tento demoralizovaný, naštvatý a ožobračený ľud Slovenska, ktorý má, zdá sa, ešte stále tú božiu a nekonečnú trpezlivosť. Buďte zdraví, priatelia!